Príjemnú nedeľu. Mojím dnešným hosťom je sympatický herec, ale aj veľmi príjemný človek, Marek Majský. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, prajem. Všetkých pozdravujem. Vy ste v Košiciach viac menej už, dá sa povedať, ako doma. Môžem to tak povedať? Kedy prečo som ste tu účinkovali? Manželka je tiež východniarka, takže východ je asi blízky. To je pravda. Tak je pravda, že teraz som tu dlhší čas nebol. To obdobie, kedy som tu bol častejšie, bolo už je to pár rokov, čo som tu bol v divadle. Aj som tu naskúšal zo pár inscenácií. To bolo obdobie tak 2000, 2001, 2003 roky. A to som tu viac menej teda považoval Košice skôr za svoju takú stanicu domovskú. A teraz je pravda, že sa sem už tak vraciam skôr tak pracovne a občasnejšie. No a cez manželku a rodine je mi, priznám sa, bližší ten Prešov, takže tam sa častejšie ukazuje. Včera ste tu boli aj preto, že je slovenský film cynický politický thriller Kandidát. Áno, bola premiéra. Bola premiéra. Preto som aj takto slávnostne oblečený ešte zo včerajšej premiéry, takže dúfam, že nepôsobím nejako nepatrične do nejakého nášho nedeľného nejakého stretnutia, takého príjemného. Takže veľmi noblesne, ale ten oblek skôr súvisí s kostýmom vlastne z filmu a aj s premiérou vlastne. Tá postava sadla? Tak čo mám referencie, zatiaľ sám na seba sa nejako hodnotiť mi je veľmi ťažko. Ako herecký ja sa sám nerád nejako hodnotím, aj pozerám, keď sa už vidím na plátne v nejakom výslednom efekte, ale po bratislavskej premiére, aj teraz, čo sme mali vlastne v Žiline, Trnave, Trenčíne, v Prešove, včera v Košiciach, tak sú veľmi príjemné ohlasy a aj konkrétne, čo sa týka teda mňa, som mal veľmi pozitívne reakcie, takže som milo prekvapený. Vy pôsobíte tak veľmi vážne, ale to vám už asi veľakrát povedali. To je pravda, no. Taká serióznosť. Aj keď som hľadala niečo, čo by tak možno naštrbilo ten môj pocit, tak som nenašla. Je ťažké byť takýto v showbiznise? A mať takúto dobrú povesť, žiadne škandály? Tak ja neviem, tak ja som bol tak slušne vychovaný asi, možno tým je to. Nepovažujem sa s nejakým svojím pôsobením alebo prazákladom alebo pocitom, že nikdy som nesníval o herectve, nepôsobím sa za človeka, ktorý je extrovertný, exhibicionistický a tým, že môj otec je lekár, aj mama je vlastne z lekárskeho prostredia, tak možno tá serióznosť pramení aj z toho môjho prostredia rodinného, že možno do tej medicíny skôr ma možno rodičia videli, alebo by ma tam ťahali a odrazilo sa to skôr možno aj na tomto mojom prejave, ale toto, čo sa mi udialo, že som herec, je pre mňa samého niekedy prekvapenie. No. K tomu všetkému sa dostaneme, lebo to je také celkom pre mňa zaujímavé a fascinujúce, že človek, ktorý naozaj vyrastá v tej rodine lekárov, sa zrazu ocitne na úplne inom póle a je z neho herec. Rodičia netlačili do tej medicíny, myslím? Nie. Tak ja mám veľmi slobodných, liberálnych rodičov a oni vedeli, že som humanisticky orientovaný, tak to ja som vždy tušil už od detstva, že teda nebude za mňa žiaden vedec alebo matematik, alebo skôr, že tie humanitné predmety ma priťahujú, ale ja som vždy sníval skôr o nejakej archeológii, lebo mňa skôr história veľmi bavila a čítal som knižky Šlímana o objavení Troji a proste Zamarovského som zbožňoval. Tak ja som skôr myslel, že potom keď, tak nejaká história, alebo potom filozofická fakulta, alebo takéto ma niečo priťahovalo. A jasné, že čo sa týka medicíny, tak otec možno by bol rád, ale môj otec ma nikdy ani do toho mi nenaznačoval nejako, alebo ma nenútil do toho, že by mal také predstavy, že by som mal byť pokračovateľom v nejakej rodinnej tradícii v tomto zmysle. No a vlastne, čo sa týka teda, ak to skrátim, čo sa týka k prebehnutiu k herectvu, ono to úplne náhodne vzniklo na gymnáziu a to som už mal, myslím, 15-16 rokov, keď som mal konškoláka a vlastne známeho teraz dramaturga Martina Kubrana, s ktorým som sa stretával ako kamarát a on ma ešte, to boli časy socializmu, ma vovádzal, vlastne zoznamoval s literatúrou a s hudbou takou, by som povedal, neoficiálnou vtedy spoločenskou, no a cez neho som sa dostal do takého amatérského muzikálového štúdia, že Biele divadlo, ktoré je veľmi známe v Bratislave. To tiež bol zaujímavý príbeh, vlastne ako som tam išiel a nezobrali ma a nakoniec som tam predsa len dostal. No ale to bolo moje prvé stretnutie s divadlom a tak sa to postupne náhodne začalo nabalovať ďalej.
A to divadlo bolo aj možno takou vašou reflexiou na tú dobu, že to bol taký pocit slobody, ktorú ste mohli vyjadriť? Určite, to presne keď si tak za celkom času si to pomenúvam, tak možno, že to nešlo u mňa ako o herectvo ako samé, ale skôr o divadlo ako také, že to bolo pre mňa ako keby pocitovalo podvedome ešte vlastne ako mládežníka, adolescenta, potom aj neskôr vlastne ako keby taká uniková forma, že ubehnúť, že to je jediný priestor, kde človek sa môže ako tak slobodne prejavovať, myslieť v rámci toho umenia alebo cez umenie a že má pocit, že nie je zviazaný nejakým spoločenským nejakým zriadením alebo nalinajkovanými životmi, ktoré sme vlastne dovtedy žili. Určite. A možno ten hokej by bol, keby otec možno, ja neviem, mal viac času ako popri bratovi, že by to išlo aj týmto smerom? Tak áno, no, tak to som zabudol spomenúť, že okrem teda otca a vlastne strýka, ktorí sú lekári, tak zase bratranci a brat sú športovci, hokejisti a tým, že ja som skoro najstarší z nás, tak ja som sa trošku odkotúlal pomimo, ale čo sa týka nejakej väzby na šport ako hokej, futbal, to vo mňa veľmi silno rezonuje a viem si to predstaviť, že by som bol pokojne zo mňa aj profesionálny športovec. Ja som mal spolužiaka výborného na gymnáziu Petra Dubovského, reprezentanta vo futbale, ktorý žiaľ už dlhšie roky nie je medzi nami, ale on hrával za prvý slovenský futbalista, ktorý hrával za Real Madrid a bol fantastický človek a veľmi inteligentný a myslím si, že keby teda žil, tak by veľmi ďaleko to dotiahol. Myslím si, že aj mimo športu ako človek a nemyslím si teda, chcem len tým naznačiť, že nemyslím si, že športovci sú, jak sa väčšinou niekedy hovorí, že jednoduchší ľudia, alebo proste ten šport je celý ich stred vesmíru. Takže šport mňa veľmi láka a mám ho rád doteraz veľmi. Keď ste o tom herectve hovorili, že tá cesta bola taká všelijaká, potom aj to vaše MUL bolo tiež také všelijaké. A čo vás zachránilo pantomima? Dobre si to pamätám. Áno, tak ja som spomínal tú historku párkrát, príbeh, že som sa dostal teda cez to Biele divadlo náhodne, potom aj na tie talentové skúšky svojím spôsobom, lebo ja priznám sa, doteraz mám veľkú trému, veľakrát sa hanbím a ja som taký bezprostredný človek, aj keď to teraz možno nevyzerá, že som takýto ukecaný a tak rozprávam už, ale tak to možno súvisí aj s vekom, ale na tých talentových skúškach viem, že som prišiel do situácie, keď mi úplne som mal výkladnú skriňu, jak sa hovorí, okno, že som zabudol texty a nevedel som v tom nejakom predposlednom kole v tom výberovom pokračovať ďalej, tak zo zúfalstva ma zachránila pantomíma, ktorú mal som také traky, ktoré vlastne teraz mám nejaké oblečené tu na sebe a tými trakmi som začal tie texty, ktoré som zabudol vlastne na javisku ako keby zvýrazňovať, alebo začal som ich ako keby predvádzať, tak tí pedagógovia, študenti, čo tam boli, sa najprv zdesene začali na mňa pozerať a potom sa začali strašne smiať, lebo pochopili, že ja v zúfalstve, aby som zachránil teda tú svoju vlastne pripravenosť nejakú, alebo tie talentovky, tak som sa snažil robiť, čo mi napadlo v momente a vlastne nakoniec to bolo to, čo ma posunulo ako keby aj ďalej. Prišli mi to zámerne aj povedať, že takže to bolo také šokantné, jak som sa tam ja zvíjal a metal na tej scéne v zúfalstve v podstate a v krčoch, že sa až tak na tom zabávali, že ma vlastne posunuli ďalej, čo ja som mal pocit, že tam umrem vlastne od stresu. Vracia sa vám táto spomienka možno aj teraz, keď učíte na vašom a sú takíto študenti, ktorí možno nemajú ten dar taký výrazný na to herectvo. Ste taký ohľaduplnejší skrz svoju vlastnú skúsenosť? Ale tak samozrejme, že som. Ja sa nepovažujem za nejakého veľkého pedagóga. Ja som na Vysokej škole muzických umení ako odborný asistent u pani profesorky Vašáriovej a pani docentky pani Kronerovej a robím asistenta v 3. ročníku na herectve. A tak ja sa samozrejme tiež iba učím v rámci toho pedagogického procesu, ale tým, že mám doktorantské štúdium a celkom ma to baví byť s mladými ľuďmi a skôr to berem ako také vzájomné obohacovanie sa, pre mňa je to taký upírsky efekt získavať vlastne tých mladých ľudí nejakú energiu a vlastne nové podnety, aby človek vlastne tak nezaspal na vavrinoch a neopakoval sa možno v niečom. Tak ja to absolútne chápem a spomínam si presne na ten proces vlastne to vyvíjania sa, jak ten človek aj prvák, druhák na tej škole sa zoznamuje s tým umeleckým prostredím a že sú všelijaké situácie. A hlavne to herectvo nie je matematika, to sa nedá predpokladať. No, ten, kto je tento ročník možno na chvoste toho pelotónu, tak práve v tom 2., 3. ročníku zrazu všetkých preskočí, lebo sa z ňou zrazu zo dňa na deň môže stať, že sa niečo otvorí a oslobodí sa a zrazu preskočí všetkých tých, čo sú na prvý pohľad veľmi sebavedomí, ale zrazu zastanú na pol ceste, lebo si myslia, že im to stačí. No.
Boli obdobia, keď vás živil možno viac hlas ako tvár, ako herectvo, alebo ani nie? Myslím teda reklamy, dubbing a tak ďalej. Áno, samozrejme, boli presne tie obdobia, tak ja sa na tom veľmi zabávam, lebo ja som bol... Po škole som bol dlhé roky, som bol považovaný za divadelného herca, tým, že som bol v Trnavskom divadle, potom v Nitre, 5-6 rokov, potom v Košiciach, následne tu. A potom po také veľké obkluke, keď som práve že od Bratislavy, na rozdiel od veľa mojich kolegov, išiel stále ďalej a ďalej od Bratislavy, čo väčšina mojich kolegov sa snaží do tej Bratislavy čo najrýchlejšie dostať, tak ja ako Bratislavčan som išiel ďalej, som rozmýšľal, že kde skončím, či z Košic pôjdem už smer Užhorod, Kyjev a ešte ďalej niekam, ale nakoniec sa takým veľkým oblúkom potom vrátil ako slobodný umelec do Bratislavy a vtedy začalo zrazu obdobie, kedy sa zo mňa stal kvázi dubbingový herec, ma začali pomenúvať, lebo vtedy sa dubbing začal rozbiehať, kinematografia neexistovala v tých 90., koncom 90. rokov vlastne na Slovensku žiadna, ani teraz, jak vlastne sú tie televízne seriály. No a samozrejme potom v nejakých 35-6 rokoch s úsmevom sa na to už pozerám s nadhľadom a zrazu objavili pre televíziu, pre televízne seriály. Tak zrazu teraz, aj keď sa niekde stretnem s nejakými novinármi, tak mi hovoria, čo vy ako seriálový herec hovoríte na to, že hráte vo filme konečne. Tak ja si myslím, že u herca táto nálepka nie je veľmi šťastná, lebo sú rôzne obdobia a je veľmi milé, keď herec sa pohybuje v rôznych týchto sférach, robí aj dubbing, aj seriál, aj film, točí. Samozrejme, že všetci túžime potom, aby sme možno v konečnom dôsledku hrali možno iba v tých kvalitných, úžasných veciach, ako v divadelných inscenáciách a filmoch, ale tak žiaľ ten náš život závisí od ponuky, že čo príde a nemôžeme sedieť doma a hrať len samých Hamletov a Romeov a myslieť si, že my budeme vlastne najväčší umelci, lebo to remeslo zase človek musí ovládať a byť disponovaný, lebo keď budem čakať 5 rokov na Hamleta a ten nakoniec príde, tak ja nebudem schopný výjsť pre tú kameru, sa postaviť alebo na javisko, lebo už zabudnem vlastne kde čo, ako vyzerá a tam vykokcem 4 vety a pošlom ma domov. Stíhate si naplňať popri tom zhone seriál, divadlo, dubbing už asi menej, lebo tam sa to celkom zmenilo takisto. Áno. Už to nie je tak dobre platené. Stíhate si plniť nejaké tie svoje možno súkromné osobné sny? No tak tie sú pre mňa absolútne podstatné súkromné osobné sny, lebo tým, že my máme doma 3-ročnú dcérku, vyše 3-ročnú, tak tá je pre nás stred vesmíru s manželkou a tým, že moja manželka je tiež herečka, ale je úžasné a obdivuhodné na nej to, že teda ona vlastne tým, že máme dcérku, obetovala všetko v tej hitparáde života na prvé miesto je vlastne rodina a dcérka a to herectvo berie tak okrajovo. Samozrejme, že ho chce robiť, ale popri tomto všetkom to je pre ňu jednička, lebo nedá sa robiť dve veci úplne na 100% naraz a toleruje vlastne tým, že ja mám svoju nejakú vyťaženosť, to, že nie som až možno nejako často s nimi, tak ja práve zámerne sa snažím o to, aby som si dával návahy naozaj, že čo je pre mňa dôležité a čo je potom dôležitejšie pre rodinu, aby som nerobil všetko a bol všade, ale skôr si užíval tiež ten čas, pretože už teraz naša malá má 3 roky a ono to tak strašne rýchlo ide, že keď si to človek neužije teraz, tak za chvíľočku už bude chodiť do školy a možno bude pomaly dospelá a teraz si potom povieme doma, že aha, nemáme s ňou spoločné zážitky pomaly z detstva, nepozažívali sme dôležité veci a to sú veci, ktoré vám niekto nezabere tie spomienky, lebo tie sú fakt fantastické. A darí sa vám to takto utriediť, že? Áno, robím to programovo a zámerne a darí sa mi to utriediť a sme tak dohodnutí, no a napríklad, čo sa týka dubbingu, čo ste spomínali, tam to ani nejde o to, že by nebol už tak platený a preto ho nerobím. Skôr to ide presne o určenie si priorít a určitých zmena hodnôt, že čo robiť a s kým a prečo vlastne. A s manželkou, keďže Prešovčanka, vy ste z Bratislavy, tie vaše cesty sa pretli kde? No tie naše cesty sa pretli práve úplne náhodne, ako to v živote býva, ako so mnou s týmto herectvom, tak aj so stretnutím s Jankou to bolo takým spôsobom, že ja keď som ten veľký oblúk, čo som spomínal, išiel Bratislava, Trnava, Nitra, Košice a pomaly som ho tak uzavieral a vracal sa naspäť do Bratislavy, tak ona práve končila Vysokú školu muzických umení a rozhodovala sa o tom, či sa vráti teda domov do Prešova, alebo pôjde niekam inám. Si pamätám, že ona vtedy uvažovala dokonca nad Prahou a ísť ďalej. A tým, že ja som stretol takého známeho kamaráta, ktorý robil doktorantské štúdium na Vysokej škole muzických umení a inšpiroval ma, že by som teda vyskúšal pokračovať aj na škole v rámci nejakého dovzdelávania sa, nejakého minimálneho pedagogického minima. Tak ja som sa dostal cez konkurs na doktorantské miesto k pani Vašáriovej a tak sme sa vlastne v prostredí školy, ktoré ona končila a opúšťala, tak sme sa spoznali vlastne, čo bola úplná náhoda. Takže zdá sa, že tie náhody vás vedú zatiaľ. A tak
lebo ja si myslím, že v živote to tak veľakrát býva, že môžeme si veľa vecí chcieť naplánovať a predpokladať, tak je to všetko v živote inak. A nejaký plán, ktorý ste mali, vyšiel? Taký naozaj zadefinovaný a toto sa splnilo, to som chcel. To sú podľa mňa životné obdobia, ktoré človek pocíti. Ja som ten typ človeka, ktorý nerad funguje, vlastne je zaciklený v niečom rovnakom. No, môžem si predstaviť to, že by som bol dubbingový herec a celý život. Sú takí kolegovia, ktorí sa pohybujú v dubbingovom priestore a žijú celý čas napríklad z dubbingu, alebo mohol by som byť v jednom divadle celé roky, ale ja som po 3 rokoch v Trnavskom divadle som si povedal, že tu si môžem vyložiť nohy na stôl a môžem tu umrieť, lebo budem tu veľmi príjemné postavy som dostával, veľmi dobre som sa tam cítil, ale som si hovoril, že som mladý človek a musím vyskúšať nové veci, tak to sú skôr veci, ktoré mňa ako keby ťahajú ďalej a nie sú to plány, ale skôr sú to určité pocity, ktoré mi niečo našepkávajú, že aha, a teraz, že čo ďalej, že teraz, alebo mohol som ísť, ja neviem, mohol som ísť z Vysokej školy muzických umení, mi hovorili, môžem ísť do Národného divadla. No nešiel som, lebo ma desila predstava, že ísť do Národného divadla a umrieť tam, v tom zmysle, že budem 30-40 rokov v jednom kamennom súbore a budem v podstate s tými istými ľuďmi prichádzať do kontaktu a nepohnem sa ďalej. Pre mňa je inšpirujúce to, keď mením aj prostredia, stretám sa s novými ľuďmi, mám nové nejaké zážitky alebo inšpirácie aj v rámci práce, tvorby, ale aj ako človek. Takže všetko ale nie je stereotyp. No áno, lebo keď to už upadne do stereotypu, tak sa zlaknem, lebo ja si myslím, že v podstate som veľmi pohodlný človek, ktorý vie veľmi rýchlo zlenivieť, tak práve preto umelo sa snažím vytvárať si okolo seba potom také prostredie, aby ma to motivovalo k nejakej činnosti a ďalej. Tak vďaka Bohu, že ste neboli leniví, že ste prišli sem k nám. Radosťou, bolo to veľmi príjemné a ja ďakujem veľmi pekne. Ja som veľmi rada teda a želám všetko dobré, nech sa darí filmu, nech je úspešný, lebo z tých recenzií, ktoré som čítala, tak zdá sa, že má tú šancu, že ľudia ho vnímajú pozitívne na slovenské pomery. Tak ja verím, že je to niečo úplne iné vlastne v rámci Slovenska, že po dlhšom čase aj po formálnej stránke, ale myslím si, že aj po obsahovej a z posledných reakcií, teda po premiérových, čo chodíme po rôznych mestách, je veľmi milé, čo nás najviac teší na tom, že ľudia veľmi otvorene reagujú a zabávajú sa na filme a ten humor je, myslím si, veľmi podstatný. Takže želám veľa zdravia a nech sa darí celé rodine aj vám a opäť niekedy hádam na budúce. Dovidenia. Našim hostom bol Marek Majský.